Okay, the question is when do you really plan to start and operate the experiment Yes. full at full throttle? Full throttle. And Okay. when is the D-Day to run the very experiment? The real physics. The real Yeah. physics. Very good. Good question. So, since the first day, a lot of serious work is going on to really begin the physics program. Takže už od prvého dňa je tá práca rozbehnutá tak, aby napomohla tomu vedeckému programu, takže každý deň sa ráta. Just like on the first day, the progress, which is not in the press yet, Takže ako is to bolo, very fast. tak to bolo na začiatku, prvý deň, niečo sa začne, nikdy sa o tom nedočítate v tlači, pretože tie kroky a ten sled udalosti je veľmi príliš rýchly. Yesterday, they allowed one beam to continue, and it circulated 13 times. Včera nechali prebehnúť 13 krát dookola jeden zväzok lúčov. By last night, they're able to capture the beam by correcting all the magnets to sufficient precision. Do včera večera sa podarilo ten lúč zastaviť a nasmerovať ho patričnou stimuláciou magnetov do jedného miesta. And they had the beam circulating for 9 minutes. A zväzok lúčov bolo možné udržať v cirkulácii po dobu 9 minút. This means that the beam made 10,000 times 540 seconds. To znamená, že ten lúč ubehol 10 000 krát, Which krát is 5 000. 5 million revolutions. Je to 5 miliónov obrátok. Za tých 9 minút. In 9 minutes. Yeah, 10,000 times a second. 10 000 krát za sekundu. Yeah, 27 kilometers. 27 km. Speed of light is 300. Rýchlosť svetla je Is 300 million meters per second. 300,000 kilometers per second is the speed of light. 300 000 km za sekundu je rýchlosť svetla. Divided by 27, roughly 10,000 times per second. So, the experimentalists know that they're challenged to be ready for real operation very soon. Takže dá sa povedať, že tento experiment, ktorý prebehol za tie 2 dni, potvrdil, že skutočný fyzikálny experiment sa odohrá veľmi skoro. We hope to see the first collisions next month. Veríme, že tie prvé zrážky, kolízie častíc prebehnú budúci mesiac. Collisions not only at the injection energy that will come soon, but at the operating energy, which is about 11 times higher. Ale nie len vlastne v tej počiatočnej energii vlastne, ktorá to iniciuje, ale aj v tej operačnej, dá sa povedať, rýchlosti, ktorá je 10 000 krát vyššia. So we have a hope to start the physics program still in October. Dúfame, že fyzikálny program bude zahájený stále v období októbra. Then we expect that the intensity will be increased and may reach the full intensity within 2 or 3 years. A dúfame, že vlastne ten postupný experimentálny progres odznie po 2 až 3 rokoch, kedy sa vlastne postupne intenzita bude zvyšovať.